čo? Ty mala správ to. Dobre. Počkaj, ešte tam není svetlo. A to je na piču takto, keď viem, že mi tu behaš s tou No kamerou. jasne, teraz je tam svetlo. Poď. Taký položík trestí, daj kník do ruky. 4 cheeseburgery. Starskou. Co to bolo? To mi nedáva, nechci iba. Toto bolo v piči, teda. Toto bolo brutálne. Teda, správ ešte raz. Jablo, vidím jablo. Nevidím. Citro. Nevidím. Ide ešte ma správ to. Nespravím to ja. Ale však teraz už tu nikto není. Ale však už som teraz prijal. Ale však to správ by bolo jasné, čo tam bolo. Lebo s tou tatarskou to nebolo počuť. Poď, správ to. Bolo to počuť. Ideš, pozadí srdiečko, to je taký dobrý záber. Poď, ideš. No. Chcem 4 cheeseburgery s tatarskou. Dobre. Kam to